Prejdeme ku kalibru 100. Sú to tiež míny. 100 mm. Veľmi pekné efekty. Zelené miny a zlatý butterfly. Veľmi krásny efekt. Máme tu rôzne euroefekty. Modro-zlaté. Teraz to ide vlastne, takže to musíme použiť. Do toho mixujeme vlastne stovkové guľové bomby, ktoré ich tu nemám. Moment. To sú tieto. Takže v kombinácii s týmito minami ide vlastne jedna mina a ide vlastne ku tomu jedna stovková guľová bomba. Potom ide taký finálny efekt, ktorý vytvoríme vlastne z cylindrických bomb. Sú to najnebezpečnejšie prvky ohňostroja. Napríklad tu vidíme, že obsahujú tuláčiky. To sú viac efektné guľové cylindrické bomby, ktoré obsahuje výmet. Tá spodná časť vidíme, že je tu poriadne naložené, má to aj tú vlastnú váhu. Treba to vyniesť do patričnej výšky. A potom sú tam red peóny, napríklad silver špirál a titán repulse. To znamená, že je to špirálovité, strieborné, a potom titán repulse znamená, že je tam obrovský rakotujúci efekt na konci. Tieto prvky sú veľmi nebezpečné. Doporučujem každému dodržať patričný odstup. Nie preto náhodou vyznačíme, že kde je bezpečnostný okruh. Ľudia zvyčajne nevšimajú si, sú nedisciplinovaní. Ale stačí, keď takúto guličku potom niekto zoberie domov a jednoducho dá to do ohniska alebo neviem akým spôsobom, môže mu vlastne ubližiť až s tým, že mu utrhne palec. No čo ešte máme? Takže máme tu ešte zahajovacie efekty. Sú to vlastne kompakty druhej a tretej triedy. Niektoré sú bežne dostupné aj v širokej verejnosti, pred Silvestrom, v obchodných domoch, pri predaní nejakých pyrotechnických predmetov. Zvyčajne používame nasledovne, že zviažeme dokopy 4 a pustíme to naraz, aby to malo nejaký mohutnejší efekt. Je to také nasledujúce oživenie tohto ohňostroja, aby ľudia si uvedomili, že vlastne sa niečo deje, a nebolo by to také razovité, že pustíme to s obrovským rakotom, pretože častokrát sa stane, že sa nám ľudia zlaknú a potom sú rôzne strašnosti. Preto používame tieto miernejšie efekty na začiatok a potom vlastne postupne gradujeme celý tento efekt. Tak ja si myslím, že toto by bolo všetko. Ďalšie veci uvidíme potom pri sledovaní samotného ohňostroja, ktoré by vám prajem. Tu je vám za. Toto je výsledok našich prípravných prác. Dovoľte, aby som vám predstavil rozostavené pyrotechnické predmety tesne pred odpálením. Nech sa páči. Tak toto je naše odpaľovacie zariadenie. Sú dva kusy a sú úplne identické. To znamená, že máme takto označené zástrčky, ktoré pasujú tak do jednej, tak i do druhej rozňatovačky. Pokiaľ by nastal nejaký problém, za nejakých 5 až 10 sekúnd dokážeme prehodiť a spustiť druhú odpaľovačku do prevádzky. Medzi tým pustíme stále nejaký menší kompakt, ktorý vidíte tu na ľavo odo mňa. A v podstate celá táto záležitosť nám umožní, že by sme tu sedeli a tiež, aby sme si vychutnali konečne to, čo sme si pripravovali práce.
A teraz vidíte centrálny rozvádzací systém. Vlastne do tejto rozhodovky natiahneme všetky vodiče a všetky sekcie, tak ako sme naplánovali, tak sú vlastne centrálne zapojené a hlavný signál vysielame do tejto centrálnej jednotky z odpaľovacieho samotného zariadenia. Takisto tu vidíte tie rímske sviečky do VR-a, kvalitne postavené, posilnené, aby nedošlo k nejakému uvoľneniu. Takisto vidíte ďalšie stredové efekty. Celý ohňostroj vlastne sa strieľa z dvoch, respektíve z troch pozícií, s tým, že dve hlavné pozície máme a plus ten tretí je taký prídavný a pomocný. Pokiaľ vidíme, že ten efekt je nejaký rečší, tak jednoducho pustíme do toho ten tretí efekt, alebo niekedy na prekrývanie tých efektov, napríklad časovo vidíme, že nevychádza nám to, alebo zase je to veľmi dobré, tak uberáme a na to slúži elektronické odpaľovanie, že si krásne vieme regulovať tak, ako chceme a samozrejme dobre sa zabávame. A tuto máme pravé krídlo ohňostroja, jedno slavný krídel. Máme tu tie guľové bomby, ktoré som vám už predstavoval. Tu sú priemeru 63 mm a priemeru 75 mm. Každej prepravke máme 35 guľových bomb a guľové míny, respektíve v silnejších mažiaroch máme cylindrické bomby. Tu vidíme 75 mm cylindrické bomby, nasledovne zapojené za sebou. Vidíme. Robíme takéto kvalitné prípravy, v prípade, keby pršalo, tak máme 100% chránené. Takto sú teda nainštalované pyrotechnické spožďovače, ako som vám už predstavoval. Táto strana pôjde na trojsekundové oneskorovače pyrotechnické s jedným odpalom. To znamená, že z elektrickou pilulkou dáme jeden odpal, ale istíme samozrejme, že by sme mohli aj sfaklu odpaliť. Pokiaľ by všetko zliehalo na elektrike, žiadny problém není, škrtneme faklu a robíme klasický ohňostroj, ako sme sa učili v škole. Takže ide jedna strana, samozrejme s ľavou stranou v kombinácii, aby boli dva pozície. A pokiaľ sa nám to nezdá, tak púšťame ešte aj stredné efekty, aby sa to zgradovalo. Táto strana tiež, finálna strana, pôjde s druhou stranou, ktorú vám predstavím potom, takisto súčasne. Tu sú takisto míny, cylindrické bomby a guľové bomby. Veľmi kvalitné efekty, uvidíte samotne na záberu. Takže pravé krídlo, stred, ľavé krídlo. Máme to absolútne symetricky naladené. Rovnaké počty mažiarov, rovnaké počty gúľ. Ten istý systém, myslím, že už vám to nemusím predstavovať. Tu je úplne na ľavej strane finálny efekt. Z časti funguje ako symetrický dvojefekt. Pôjde táto strana, je tu 9 mažiarov 100 mm. na 3-sekundové oneskorovače. Súčasne s druhou stranou, tam, kde sú 75 mm tie cylindrické bomby, takisto na 3-sekundové oneskorenie. Keď ich vypálime, necháme trošičku oblohu vyjasniť a pustíme ďalšiu sekciu, to je táto rada. Táto rada, to sú ďalšie cylindrické bomby s viacnásobnými efektmi, ktoré budú veľmi, veľmi krásne a takisto súčasne ide s pravým krídlom. Keď všetko vyjasne, počkáme zo pár sekúnd. Teraz už môžem kľudne odkrývať, vidíme, že dáž nepríde. Pokiaľ nie, žiadny problém nie je, máme ešte ďalšie vetičky, aby sme zamedzili rúdnemu počasiu. To znamená, že tieto efekty končia vlastne v tejto sekcii a tieto sú všetky dovedna zapojené. Znamená to, že na jeden odpal, tedy keď je absolútne tichá obloha, tak pustíme 75 mm špirálovitý titanový efekt. Potom ide 100 mm mína, pardon, cylindrická bomba. Potom ide 125 mm guľová bomba, súčasne 2. A 150 mm guľová bomba, obrovská zlatá. Takže to by bolo zatiaľ všetko. Ešte dovoľte, aby som celý priebeh vám predstavil. Začíname v tamtej časti, ak máme odpaľovačku,
Máme tam tie maličké kompakty, vidíme tu na pravej strane, symetrické je na ľavej strane a v strede máme. Pustíme tie začiatočné efekty, aby sme upútali pozornosť. Potom nasleduje akési ticho. Potom pustíme do vejára použité 75 mm rímske sviečky, 5 do vejára krekylingujúce budú špičkové. Keď vyhasnú, potom prejdeme na 63 mm v strede a potom uvidíme, že či treba urýchliť tempo alebo nie, či bude dostatočne vykrytá obloha, pustíme naraz súčasne ľavé aj pravé krídlo, potom pustíme ďalšie ľavé pravé krídlo trikrát za sebou, to už budeme okolo 400 efektov gulových. A potom urobíme maličkú pauzičku, pár sekundovú a pustíme 75-kové guľové bomby, mixované efekty rôznofarebné a do toho pustíme rovnako zase dva krídla, stred, dva krídla, stred, väčšie kalibre a potom prejdeme na míny. Tu sú 75 mm míny, takisto v strede máme a takisto máme na pravom krídle. Tieto efekty začínajú zo spodných efektov. Sú to spodnejšie vlastne s menším počtom efektov, tak tam vykompenzujeme ešte súčasne aj s guľovou bombou. Míny vyzerajú takto. Potom postupne gradujeme, až kým nedôjdeme ku týmto efektom, keď už môžeme ich púšťať len samostatne, nakoľko tieto efekty už majú viacnásobné efekty v sebe, tak ako keby som vystrelil 1, 2, 3 gule súčasne. Tak tento jeden efekt robí to a plus robí chvízdajúce, špirálovité, túľavé efekty. No naozaj je to nádhera. A postupne to gradujeme, až kým to neukončíme so finálnym ešte väčším efektom. Vidíte už na výške, že niečo viac tam je stále na konci. Musíme sa presvedčiť, aby riadne sadli, aby nám neroztrelili mažiar. Takže toto by bolo ako finálny, predfinálny efekt. Nasleduje zase akési ticho a potom prechádzame na tie PVC mažiere, vlastne na tie efekty, ktoré som už vám pred chvíľou predstavil. Až keď úplne vyjasne obloha, tak sa otočíme, za kľúptom ľudia takisto a budú si môcť vykútať nápis Európa, vlastne vstúpili sme do tej Európy. Dúfajme, že nám to vyjde, že vietor mi neodfúkol, komunikačný zvod a prajem vám príjemnú zábavu.